že občianske združenie učiteľov Comenium sa zišlo po 12. krát asi v tomto roku z príležitosti Dňa učiteľov. Toto občianske združenie vzniklo na podnet 5 učiteľiek, ktoré nechceli zostať nečinné a chceli sa stretávať ich naďalej a vymieňať si svoje pedagogické skúsenosti, ale už na inom poli, nie v škole. No a tak občianske združenie, ktoré malo pôvodne 20 členov, sa rozrástlo na občianske združenie, ktoré momentálne má 85 členov. Z toho dnešného stretnutia vidieť, že učitelia sa chcú stredávať, že majú o čom rozprávať, že ich zaujíma stále život v škole a nechcú stáť mimo tejto spoločnosti. Toto dnešné stretnutie sme zorganizovali trochu iným spôsobom. Volili sme rôznych ľudí, ktorí prišli medzi nás. Boli to umelci z inej kategórie. Dnes sme sa zamerali trošku na takú ľudovú nôtu, aby sa ľudia uvoľnili, aby sa nebali rozprávať o tom, čo ich ťaží a bolí, a aby pospomínali na to, čo bolo krásne v tých našich učiteľských časoch. Z tohto stretnutia tiež vidieť, že učitelia majú radi tieto stretnutia a po tejto dnešnej skúsenosti chceme, aby aj naďalej toto občianske združenie sa rozrastalo a prichádzali aj noví mladší a vystriedali nás, ktorí sme vlastne toto občianske združenie zakladali. Pani učiteľka, ste už určitú dobu mimo to práve učiteľské dianie. Povedzte na rovinu, chceli by ste sa ešte vrátiť? Tá doba sa veľmi zmenila, deti nie sú také poslušné ako niekedy, majú iné nároky, je iná doba. Áno, je to pravda, doba je úplne iná. Ja som začínala pôvodne v Dolnej Strede na malej škole, ale bolo to o to srdečnejšie, že každý každého poznal. Potom som prišla do Seredi na Petrovskej škole, potom neskôr Hviezdoslavovej a končila som na cirkevnej škole. Už nejakých 20 rokov som pôsobila ako riaditeľka školy. A teraz, keď sa vraciam na tieto svoje pôvodné školy, všetko je úplne iné. No ale aj ja, tak ako aj moji rovesníci, ideme s dobou, tiež sme sa prihlásili na rôzne kurzy vzdelávania, a to v počítačovej technike, a tak môžem prehlásiť, že minimálne 1/4 z tých učiteľov, ktorí sme tu, ovládame aj túto techniku a nezaostali by sme ani za mladými. To je dôkaz, že teda človek sa má vzdelávať po celý život, pokiaľ mu teda zdravie slúži a je ochotný prijímať nové informácie. Pani učiteľka, stretli sme sa na tejto vašej krásnej oslave. Vy teraz v septembri máte jedno zaujímavé jubileum. Aké je to jubileum? Áno, tak v septembri bude práve v septembri bude 50 rokov, čo som kedysi pred 50 rokmi v Seredi začala učiť. Bolo to moje prvé učiteľské miesto, prvé pôsobisko. A preto sa sem rada medzi svojich bývalých kolegov vraciam. A dokonca na takomto stretnutí som už našla ako dôchodkyňa aj svoje bývalé žiačky. Veľmi zaujímavé. Ja tu mám jednu učiteľku, ktorá učila moju mamu, mňa aj o 10 rokov mladšieho brata. Takže naozaj vy učitelia ste v podstate odchovali generácie ľudí. Kde ste potom po Seredi učili? No ja som potom sa vydala a bola som v Topolčanoch, okrese Topolčany, a teraz bývam v Topolčanoch. Ale možno si mnohí pamätajú, moja mama a otec boli učitelia a moja mama tu 30 rokov učila prvákov na Komenského škole. Dožila sa 92 rokov, ale žiaľ pred rokom zomrela. Pani? Pani Kalinčíková. Možno si niektorí pamätajú aj mojho otca, ten kedysi pôsobil tiež. Spýtam sa vás to, čo aj pani učiteľky pred vami. Uplynula dosť dlhá doba v podstate, tá doba sa veľmi intenzívne mení, deti sa menia, sú iné, náročnejšie. Chceli by ste sa vrátiť do týchto podmienok, ktoré momentálne v školstve sú? No, keď mám byť úprimná, tak určite nie. Ja som jednu dobu aj ako dôchodkyňa učila, ale teraz už len tak súkromne sem tam. Známych kolegyňam vnúčata doučuje matematiku, ale do riadnej školy by som už veru nešla. Pán učiteľ, vy ste boli určitú dobu riaditeľom na základnej škole Komenskej ulice. Ako spomínate na túto dobu? Tak to bola doba taká, by som povedal, dosť ťažká, pretože keď som sa stal riaditeľom, práve prišlo do
ja nemohli to povedať do módy, ale prišiel taký prípis, že všetci žiaci z celej tej školy, z toho ohrozeného územia, tu na Šala, Galanta, Sereď, sa musia vypraviť dvakrát do školy v prírody. Všetci žiaci. Kompletne. Tak to si viete predstaviť, čo to bolo. Zorganizovať, aby tí žiaci aj tam mali učiteľov, aj tu mali učiteľov, aby sa tam učilo, tu učilo. To boli problémy. Ale inak to boli pekné časy. A to aj preto, že sme boli mladí ešte. No takže, čo už, no tak doba je už preč. Škoda, že sa už nevráti. Mám radosť veľkú, že mám tu na potomkov takých, ako je primátor napríklad, to bol môj žiak, pán Veselický takisto. Takže to je radosné, keď človek stretne takých ľudí, čo sa vydarili. Tak by som povedal jednoducho. Thank you.